Vrátim sa ešte k Romanovi a k Janke Horeckým. Keďže to bude trošku aj o svadbách, tak vlastne historicky prvý príbeh Siedmeho neba v 2014 na jeseň, to bol Roman, a veci aj vy pamätáte, Lenka, to boli manželia Horecký a ja som si ich veľmi obľúbil a my sme im robili svadbu a veľa sme im tak pomáhali, no a Roman podľahol rakovine. A bol to pre mňa zvláštny moment, lebo ja som Romanovi zatlačal oči doma proste. A aj som mu potom akoby vystrojil pohreb a tak. No a Roman, keď ešte 2 týždne pred smrťou, keď som ho poslednýkrát bol navštíviť, tak nahral mi odkaz, ktorý mi povedal, že prosím ťa, pusti ho Jane, keď už tu ja nebudem. Tak aj túto farbu bude mať Siedme nebo, ale mne to tam zrazu patrí, lebo proste do toho akoby do tej zlatej knihy ľudí zo Siedmeho neba títo dvaja ľudia patria a majú tam svoje čestné miesto, tak chcem akoby s nimi dohrať ten ich príbeh, ich vzájomnej lásky tak dôstojne. No.